Vrah, ktorého nikdy nechytili. Predstav si, že polícia hľadá vraha. Má od neho listy, má jeho odkazy. Má dokonca šifry, ktoré sám posiela novinárom. A aj tak ho nikdy nechytia. Ak ešte nemáš follow na týchto mojich platformách, prosím, utekaj dať. Taktiež budem veľmi vďačná za like, share, komentár. Ak nevieš čo napísať, kľudne iba odpoveď na popisok. Mne to nesmierne pomôže a vy poďte so mnou zistiť, kto je tento záhadný vrah. Koncom 60. rokoch terorizoval okolie San Francisca neznámy sériový vrah, ktorý si hovoril Zodiac Killer. Bol spájaný s viacerými útokmi, pri ktorých zahynulo kľudne aj viac ako 5 ľudí. Sám ale v listoch tvrdil, že obetí bolo viac. Nie všetky, ale jeho tvrdenia sa podarili potvrdiť. To, čo z neho spravilo legendu True Crime, neboli len zločiny. Boli to listy. Posielal ich novinárom a polícii. V listoch sa vysmieval vyšetrovateľom. Pridával kryptogramy a tvrdil, že ho nikdy nechytia. Jednu z jeho šifrí sa podarilo vylúštiť už v roku 1969. Iné zostali záhadou celé 10 ročia. A to spôsobilo, že sa o prípad začali zaujímať nie len policajti a detektívy, ale aj amatérski detektívy z celého sveta. Počas rokov existovalo množstvo podozrivých. Najčastejšie sa spomína Arthur Leigh Aran. Nikdy sa však nenašiel jednoznačný dôkaz, ktorý by ho spojil so všetkými zločinmi. A teraz to najdesivejšie. Nikto dodnes nevie, kto The Zodiac Killer bol. Prípad zostáva oficiálne nevyriešený. Najzvláštnejšie je, že vrah chcel byť slávny. Chcel, aby o ňom ľudia hovorili. A viac ako 50 rokov neskôr sa mu to stále darí. A práve toto je